Dobre, tak ďakujem pekne populácii, ktorá sa rozhodla dozvedieť niečo o slovenskom startupovom svete a ktorá by rada možno niečo rozbehla alebo už rozbieha. A predtým, jak si predstavíme tu na týchto troch chalanov, čo majú nabitý mozog talentom a informáciami o stávaní biznisov a škálovaní a formovaní tímov, tak opýtam sa, že tí ľudia, čo tu ostali, kto z vás má a pracuje na nejakom svojom vlastnom projekte alebo idei, alebo má nejakú firmu, tak zdvihnite ruku. Dobre, OK. A koľko z vás už úspešne narejzovalo hociaké peniaze 10 a viac tisíc? OK. A ešte taká posledná otázka. Kto z vás má ambíciu pracovať v nejakom startupe? Nemusí byť vyslovene slovenský, ale že zaujíma vás táto téma práca v startupe. Dobre, super. Tak myslím, že celkom zaujímaví ľudia v publiku a veľmi zaujímaví páni, chcel som povedať chalani, ale jak mi povedal Ivan, startup z teba urobí muža. Takže máme tu Ivana Trančika, ktorý založil Superscale 8 plus rokov dozadu, takže Ivan, vítaj na pódiu. Ďakujem. Potom tu máme Peťa Krajňáka, ktorý pôsobí v Slide ako Head of Product, takisto minimálne podľa LinkedInu už 10 rokov, takže veľmi dlho. Vítaj. A Matúš Horvát, ktorý bol v Slide a aktuálne je v Powerful Medical, takisto veľmi hot slovenský startup. Vítaj na pódiu aj ty. Ďakujem, že si prišiel. A páni, tak príjemné intro. Verím, že väčšina z vás už počula o týchto firmách. Sú to nejaké slovenské, či už exity, alebo väčšie narejzované tikety. A o tom sa aj dneska budeme baviť, ako budovať tú firmu na medzinárodný biznis a ako spraviť slovenského foundera alebo slovenskú firmu atraktívnu pre medzinárodný trh, pre investorov a zároveň ako to funguje v tom zahraničí, keďže v podstate všetky vaše firmy sú global first. Tak hneď sa rovno opýtam, Ivan, teba, keď si dával dokopy Superscale, že keď sme sa bavili o tom ešte na podcaste Mentality Foundera, tak ty si vlastne začínal firmu v Škandinávii a potom si paradoxne prišiel na Slovensko, takže to global first uvažovanie, predpokladám, že to bol no-brainer pre teba, že takto to musí byť. No áno, tak sa dalo povedať, v skutočnosti to bola pomerne jednoduchá matematika. Ja v princípe som po pomerne rýchlo, 2-3 roky, čo sme rozbiehli Exponeu s Jožom Kovačom, som pochopil, že vlastne nie úplne ma baví analyzovať a optimalizovať nudné e-shopy, ale že v skutočnosti hry sú tam, kde je ten prienik toho, čo chcem robiť a toho, čo viem robiť. Akurát stačí sa trošku pozrieť na mapu, že koľko máme tu v strednej Európe a nejakých významných herných developerov, publisherov. No, nie je ich veľa a hlavne v tom mobilnom segmente, ktorý je vlastne najväčšia časť herného trhu, je toho tu ako šafránov. Čiže ak som chcel si vybudovať biznis, kde mojimi zákazníkmi sú herné firmy, musel som ísť niekam, kde tie herné firmy sú. Čiže krátka analýza Európy ako priniesla pomerne jednoznačný výsledok, teda nordický región, Švédsko, Fínsko, už v roku 2015 malo viac ako 5,6 miliardy eur obratu v herných firmách, dokopy cca 1000 aktívnych herných firiem a to sa bavíme, Švédsko plus Fínsko má menej ako 15 miliónov obyvateľov, čiže nejaká logika za tým bola, že hej, však ako síce som tam nebol ešte, ale zjavne vedia, ako tam robiť svetoúspešné hry, čiže keď sa presťahujem, tak
skôr či neskôr narazím na nejakých úspešných zakladateľov herných firiem a môžem im pitchnúť moju ideu, že aha, viem sa pozrieť na vaše biznisové dáta a pochopiť, či by tá hra nemohla zarábať viac, keď bola zoptimalizovaná a rest is history. Áno, už si stačilo. Takže toto bol jemné uvažovanie foundera v úvode o Superscale a Peťo, teba by som sa opýtal, keďže Slido je takisto globálny produkt a už aj najväčšie konferencie to používajú, že ako aktuálne ty sa pozeráš na ten produkt a na tie trhy a ako nad tým vy rozmýšľate, že ktorý trh ešte stojí za to otvoriť, ktorý trh stojí za to posilniť, alebo že všeobecne to globálne uvažovanie, ako u vás funguje, alebo možno konkrétne aj u teba. Dík. No, tak my sa definitívne akože sústredíme najviac na anglicky hovoriaci trh, hej, že to je proste najsilnejšia, proste najviac zarábajúca ako keby časť toho biznisu. A Európa tiež akože veľmi silná, ale v podstate akože anglicky hovoriaci globálne firmy by som povedal. To sú naši vlastne hlavní zákazníci, globálne firmy. Tým pádom tá angličtina tam nejakým spôsobom není nejaký veľký problém. Ale možno, že by som sa vrátil do tej story predtým, že podľa mňa Slovensko je úplne že parádny trh, aspoň pre nás teda bol, na si možno overenie nejakých konceptov. Prvé user testy, ktoré sme mali, boli proste s nejakými našimi zákazníkmi, čo sme mali tuto na Slovensku a vidíš, ako tí ľudia nejakým spôsobom reagujú, či chápu, že na ten button alebo tam sa dá kliknúť. Potom vlastne pre nás tá prirodzená bola cesta Londýn, čo často býva proste pre startupy medzi tým, ako chcú ísť do Ameriky. Anglicko a potom samozrejme akože Amerika. Takže tak sme nad tým rozmýšľali a viem, že o tom tak rozmýšľajú aj iné vlastne európske startupy, nie iba my. Takže tak nám to dávalo zmysel. A premostím tým na Matúša takú mini story ešte za nás. Ja mám Mikinu Campus, Campus Innovation Hub vlastne tu v Mlynskej doline. Ešte keď sme otvorili prvú pobočku, a aktuálne tiež našu jedinú, tak jedni z prvých klientov boli Powerful, ale nie Medical, ale Digital, bratia Hermanovci. A to bolo veľmi, veľmi dávno, ale už vtedy si pamätám, že Robi aj Martin, Robi vtedy študoval v Rakúsku doktora a Martin mi stále rozprával, ako ide robiť medzinárodný svetový biznis a jak to ide celé zbúrať a zničiť. Tak Matúš, možno ty z tvojho pohľadu kolegu, jednak aj predtým Koma Slide alebo celého Slido týmu a teraz aj Hermanovcov, že ako sa ty pozeráš na ten mindset týchto ľudí, ktorí stávajú globálne firmy alebo majú takúto ambíciu? Dobrý večer. Tak my sa už učíme od tých skúsenejších u nás na Slovensku, čiže ako Ivan povedal na začiatku, že je to aj vec čísel, tak Amerika je zodpovedná za 50% global healthcare spendingu. Čiže človek, keď chce vybudovať úspešnú firmu, aj čo sa týka toho biznisu, tak tá matematika nepustí a teda vie, že na konci toho dňa si potrebuje ísť do tej Ameriky. A podobne ako aj Slido, že najskôr si to ide vyskúšať do toho UK, lebo už je to teda anglicky hovoriaca krajina, tak aj pre nás. 2023 bolo o tom, ako keby sa pohnúť ďalej za tie hranice Slovenska, ísť do toho UK. A teraz 2024 už je o tej Amerike. OK, a keď sa bavíme o týchto globálnych trhoch, tak možno späť k tebe, Ivan, že je ten talent, ktorý je na Slovensku vhodný na budovanie medzinárodného tímu a medzinárodného biznisu? Alebo potrebuješ mať vyslovene ľudí z toho segmentu alebo z toho trhu, kam ideš? To je veľmi dobrá otázka. Ja si myslím, že áno, ale je odpoveď. Ja si myslím, na Slovensku máme veľa šikovných ľudí, ktorí sa hodia špeciálne na nielen technické pozície, ale aj čo u nás vlastne čo je core, analytika, data science a tak ďalej. Je to veľmi dobrý talent, ktorý bol tiež nejakým spôsobom budovaný aj tým, že či už Dell alebo IBM alebo aj väčšie konglomeráty alebo aj tieto konzultačné firmy tu budovali nejaký ten základ toho, čiže nejaké know-how tu je, z toho vieme čerpať, ale na druhej strane určite tu naražame na nejaké limity, špeciálne od nás, napriek tomu, že tu máme pár veľmi talentovaných herných developerov,
Čau Marek. Tak stále na nejaké špecializované pozície, aj čo vlastne my potrebujeme v našom biznise. Tu proste nie je dosť lokálneho, je tu nejaký, ale nie je dosť, hej, čo napríklad preto sme expandovali do Poľska, kde máme vlastne náš druhý najväčší office a vlastne aktívne tam hajrujeme a špeciálne čo sa týka sales, marketing, finance, to je niečo, čo stále podľa mňa sme veľmi pozadu, špeciálne na Slovensku, aj podľa mňa z hľadiska regiónu. Čiže keď naozaj človek chce investovať viac do svojho brandu, do salesu a tak ďalej, tak podľa mňa nemá moc možnosť, špeciálne keď jeho trh je či už anglicky hovoriaci, UK, US, alebo Nordics, alebo nebude v Ázii, tak s tým lokálnym talentom sa nedá. Ty si naozaj povedal Poľsko? Že druhý najväčší office je Poľsko? Poľsko, áno. Lebo Poľsko je v skutočnosti veľmi dobrý, veľmi veľký trh herných developerov. Čiže tam talent, keď potrebuješ developovať hru alebo optimalizovať hru, vieš tam nájsť. Ale čo sa týka salesu, marketingu, ale aj finance do nejakej miery, tak to zase musíš ísť, to máme napríklad v Londýne. Hej. Čiže podľa mňa, keď človek chce budovať globálny biznis, a špeciálne B2B globálny biznis, čo teda asi tu sme všetci takto, tak asi časť týmu musí mať v zahraničí, podľa mňa. Je to možno trošku iné, keď má človek B2C biznis, a to znamená, že má nejakú, vlastne môže mať appku alebo hru, ktorú vlastne tu môže vyvíjať a distribuovať po celom svete. A tak nepotrebuje ten prezes, ale pre B2B firmy človek nad tým podľa mňa musí takto uvažovať už od určitého štádia ako s faktom. Matúš, vy v Powerful ako strategicky pozeráte na, keďže aj ty si head of hiring a máte obrovské expansné plány, že ako sa pozeráš ty na stávanie biznisu, lokálni ľudia versus tých, ktorých potrebuješ na práve tie anglicky hovoriace trhy? Ideme akoby tou cestou ako veľa tých startupov, že na Slovensku máme veľmi silný práve ten, ako ja spomínal, ten technologický talent a máme tu silný ten produktových ľudí a vieme tu vyskladať aj marketing, operations, commercial, ale tým, že tie naše hlavné trhy, respektíve to poviem inak, že Slovensko je pre nás biznisovo akoby že nezaujímavé, u nás je to zaujímavé skôr z toho pohľadu, že ak momentálne naše produkty zachraňujú a pomáhajú zachráňať ľudské životy v Anglicku, v Belgicku, tak by sme chceli, aby aj našim starým rodičom to mohlo pomôcť. Takže ako riešime aj Slovensko, ale akoby, že z pohľadu biznisu sa nám to neoplatí. No ale tým pádom, keď ten biznis je v zahraničí, tak práve tých commercial ľudí, sales, customer success a podobne, potrebujeme mať aj v tých regiónoch. Jednak kvôli tomu, aby sme lepšie pochopili ten market, ale zároveň kvôli tomu, že akože COVID nás naučil, že veci sa vedia robiť na diaľku, ale zároveň niektoré veci stále je potrebné robiť aj in person. Ja by som, môžem aj k tomu niečo povedať? Jasné, Peťo. Chalani majú úplnú pravdu, že v tej škále toho biznisu, kde teraz proste sme už, to proste treba riešiť tak. Ale ja by som chcel aj motivovať proste tých ľudí, že čo sa tu aj, že robiť proste ten biznis, jak jak Ivan išiel sám proste do toho Švédska, že stále proste nepotrebujete mať toho proste head of sales v Londýne alebo v New Yorku alebo kde na to, aby ste proste niečo začali. Že treba proste sa hecnúť a ísť do toho Švédska alebo Fínska a byť tam s tými ľuďmi. Ja som tak išiel vlastne do Londýna, Komo, ten náš CEO, vlastne tak išiel do San Francisca, spával tam proste po kadejakých hoteloch, kade tade, hej, proste iba sa stretával s tými klientami, aby sme proste tomu rozumeli, že čo tí ľudia chcú, čo im treba proste predávať a je to, v podstate je to pomerne lacné, hej, že keď reznete do 50 000 proste peňazí, tak to sa proste dá sa to spraviť a to je akože, by som odporúčal určite tú cestu, že byť tam s tými zákazníkmi a keď už viete, že čo vlastne chcete predávať, tak potom celý tento systém proste dáva zmysel. A Peťo, tak rovno nadviažeme na ten Londýn, čo si spomenul. Mňa veľmi vždy fascinuje, presne, že na Slovensku je silný talent, najmä často IT a tech, možno obchod slabší, ale však poďme rozvíjať v tom, čo sme dobrí a zase to, čo funguje dobre v zahraničí, tak môžeme sa z toho naučiť.
tak možno tvoja skúsenosť, že čo naozaj v zahraničí možno ľudia robia lepšie a môžeme si my zobrať z toho nejakú inšpiráciu alebo, nehovorím, že úplne to skopírovať, ale priniesť trošku aj sem to know-how. Ja neviem úplne presne, lebo ja som sa až tak strašne moc nepoučil, musím povedať, s tým zahraničím. A teraz tým chcem povedať to, že určite čo naši zahraniční salsáci robia o dosť lepšie, ako by som to robil ja alebo komo, že si vedia vypýtať peniaze. A to ja doteraz neviem, ako sa to robí. Ale viem sa s tým klientom porozprávať a viem zistiť, že čo potrebuje ten klient a všetko a úplne sa teším, že im to proste vieme dodať potom, ale akože vypýtať si peniaze je, že je to pre mňa taká, akože berem to skôr, že nie, že by som sa tešil z toho, ako zarobím tie peniaze, ale už to mám také ako hru, že som to zobral akože game, že tak, čo keby som sa spýtal, že aký máte budget na to. A tak na Slovensku je to skôr možno také až urazenie niekoho. Presne tak, je to neslušné, že Máme áno. to v sebe v génoch asi. No. Viete, že je to proste, že presne musel som to zobrať, že ja, to proste to bude akože zo srandy sa to spýtam, že aký máte budget a teraz povedali zrazu 3-krát taký budget, ako ja som čakal, tak akože super, ne? Že paráda, som trojnásobok zarobil. Dobre, tak Ivan, ty si sám nafundraizoval nejaké peniažky, tak povedz, ako si ich máme vypýtať. Skús dať nejaký tvoj príbeh s vyjednávaním s investorom a možno nejaký ten prvý tiket, keď si rejzoval. Jasné, ako tam tiež by som povedal, že sú také trošku zaujímavé skúsenosti, ktoré sú možno dosť otázne, aké sú prenositeľné. My sme začali rejzovať ešte vlastne, čo to bol, vlastne keď aj slajdu začínalo, čo to bol, 2013? Neviem, long 10,000 years ago, I've been here. A snažil som sa rejzovať na Slovensku v roku 2013. Nevieš, kedy si SROčku založil. A akože rejzovať lokálnych investorov, vtedy to bolo, že terrible kill me please. Bolo to podľa mňa veľmi demotivujúce, podobne aj predávať slovenským firmám. A podľa mňa, že extrémne demotivujúce. A doteraz si pamätám jeden taký zážitok, ideš nejakým spôsobom spraviť ten business case, že pozrite, pán, vyberiem si na tú firmu, povedzme, nech sa volá Web Support, super firma, aha, nemáte automatizované maily, zoptimalizovanú stránku, keby ste tu spravili tieto veci, tak budete zarábať určite plus niekoľko 100 000 ročne a tento náš tool stojí iba 500 € mesačne a teraz, čo? 500 € mesačne? Však to by bolo asi 6 000 € ročne, za 10 rokov by to bolo 60 000 €, tak to si postavím všetko sami, to vôbec nás nezaujíma. Čaute. Hej, čiže podľa mňa aj také tie skúsenosti, keď také, že ako veľmi človek vie spraviť nejaký business case lokálne a ako v zahraničí a tiež tie skúsenosti teraz so salesom aj s fundraisingom boli trošku iné. A my sme prvé peniaze, teda v Expone sme realizovali tu, ale vlastne Superscale vlastne 4 roky bol bootstrapnutý, čiže vlastne fundli sme to čiste z klientov, ktorí sme riešili, až vlastne po 4 rokoch, vlastne keď som sa dostal do Londýna, tak vlastne tá situácia bola, že ani som nechcel realizovať, ale za nami už chodili fondy, lebo nás poznali a tak ďalej. Čiže byť v situácii, kde vlastne za vami idú fondy, že v princípe ten paradox toho, že vlastne keď nepotrebujete peniaze, tak sa vám všetci chcú dať peniaze, keď potrebujete peniaze, alebo vyzeráte, že potrebujete peniaze, vtedy vám nikto nechce dať. Tak to sú možno nejaké také paradoxy toho rejzovania, hej, že vôbec by som sa nenechal odradiť nejakými lokálnymi skúsenosťami. Je to presne tak, spraviť 100 meetingov, stačí, keď ti jeden povie áno, porozmýšľať, či vôbec potrebuješ rejzovať. Ja podľa mňa strašne veľa startupov optimalizuje príliš skoro svoj pitch pre investorov a nie pre trh. A pritom, a zase nemusí to fungovať pre každý biznis, ale pre B2B biznis ty môžeš začať kontraktom za 5-10 000 € mesačne, ktorý zaplatí teba a plus niekoho od začiatku, bez toho, aby si púšťal equity. Ten klient ti povie oveľa viac, čo potrebuje, alebo ako investor, hej, čiže aj ten produkt alebo tú službu si vieš, ten product market fit si vieš zlepšiť, podľa mňa bez nejakých akože, dá sa povedať, odbočiek.
Čiže to by som možno tak zobral do úvahy. Lokálne skúsenosti, akože asi je to dobre si vyskúšať. Určite sa to zlepšilo za tých 10 rokov. Však aj teraz som bol šokovaný, keď druhé kolo sme rejzovali. Prvé kolo sme rejzli a vlastne to bol mix UK, francúzskych, luxemburských, amerických vlastne fondov, jednotlivcov. Toto posledné kolo sme rejzovali väčšinu lokálne, hej, čo tiež bolo prekvapivé, že vlastne aj tie lokálne fondy už vedia ponúknuť dobré podmienky, špeciálne keď vidia, že sú tam nejakí zahraniční. Ale skôr taká tá reverzná psychológia, by som to nazval. Čiže ako sa postaviť do situácie, že aha, vlastne viem si budovať biznis aj bez investície, takže tým atraknem investorov a viem, že lokálni investori počúvajú viac, keď mám nejako zahraničné, lebo tiež je to nejaká záruka kvality, takže najprv paradoxne by som mal ísť von a potom to doplniť alebo získať lepšie term sheety lokálne. Čiže je to taká, akože by som povedal, treba nad tým rozmýšľať fakt, že trošku naopak, ako by človek čakal, že aha, mám nápad, tak som lokálna slovenská firma, tak ideme za lokálnymi investormi, nech to lokálne, klientami to vyskúšam, čiže podľa mňa tento mix je vždy oveľa silnejší. Matúš, keď dáš ty tvoju skúsenosť aktuálnu, ktorú máte v Powerful Medical, tak ako sa pozeráte vy na fundraising a na vyberanie investorov a za tým, aký je možno príbeh, ako sa s nimi komunikuje z vašej pozície? Začal by som tým, že netreba sa pozerať na fundraising ako na cieľ. Že nie je cieľ rejznúť čo najviac peňazí. Veľa aj v slovenských médiách sa to tak potom ukazuje, že títo rejzli toľko. A ja to len vždy pozerám, že že títo majú za sebou tým pádom taký veľký záväzok, pretože tí investori vám nedajú peniaze akože pekný projekt, podporíme. Ale že tí investori vám dajú peniaze s tým, že očakávajú celkom solidnú návratnosť a potom vás aj budú tlačiť do tých krokov, aby teda tú solidnú návratnosť videli. Takže ten fundraising je len tool na to, aby ste vedeli naplniť tú svoju misiu toho vášho podnikania a možno ju viete naplniť bez toho fundraisingu. Čiže aby som naozaj odporúčal začať minimálne do momentu, kedy viete ukázať aspoň nejaký prototyp, ideálne z vlastných zdrojov. Keď ste ešte na škole, to je možno že fantastický moment, pretože možno ešte tie vaše náklady nie sú také veľké a možno ste si dokázali, že ušetriť z niečoho, že viete aspoň prvých pár mesiacov vyžiť z tých vlastných zdrojov. A až v momente, kedy máte prototyp a ten externý funding vám vie pomôcť možno pridať nejakých ľudí do tímu alebo to nejako expandovať, tak až vtedy sa zamýšľať nad tým fundraisingom. Že proste ten fundraising je tool na to, aby ste vedeli ten svoj biznis škálovať. Nemá to byť, že tá firma rejzla toľko peňazí, tak aj ja musím rejznúť toľko peňazí. Hej. Čo je to asi taká prvá vec. No a u nás je to špecifické, lebo my sme v healthcare a healthcare na jednej strane robíte na možno jednej z najzaslužnejších činností, že reálne pomáhaš zachrániť ľudský život. Na druhej strane healthcare je veľmi náročná industria, lebo teda tým, že ide o ľudský život, tak akoby, že the odds are high a presvedčiť niekoho, že ten tvoj produkt je zrovna ten, ktorý by mal používať, nie je také triviálne a tým pádom na to, aby si vybudoval tú kredibilitu a že ja si pamätám, že predtým som bol zhýčkaný tým SaaSom, kde sme predávali featurey, ktoré boli iba nakreslené niekde na whiteboarde, tak teda to v healthcare nehrozí. Takže akože my sa potrebujeme hýbať v úplne iných sumách na to, aby sme vôbec ten produkt dokázali dať on the market a aby sme ho vôbec vedeli ukázať, nie to ešte len, že predávať. Takže my sme akoby, že potrebovali ísť tou VC funding cestou, ale aj to potom, čo presne robí s Martinom, ktorý si spomínal, naši foundry, do toho najskôr dali svoje vlastné peniaze a v podstate prvý rok a pol sme žili z toho, čo oni dokázali práve z Powerful Digital a z predchádzajúcich projektov ušetriť a dotovali tento projekt, lebo verili tomu, že to pôjde. Ale potom videli, že tam ten potenciál je a až potom ako keby sa začali pozerať po tom externom fundingu. OK, keďže panel sa volá Svetový funding pre slovenské startupy, tak Peťo, možno teba sa opýtam. Slido je na Slovensku tak ticho známe, že tam bol možno nejaký malý angel ticket, ale v podstate to bol bootstrap až do exitu Siska. A spätne akože asi nemá zmysel polemizovať, ale myslíš, že keby tam prišiel rýchlejšie nejaký kapitál, že by
prišiel aj rýchlejší exit, alebo rýchlejšie by sa zaplavil ten trh? Prečo bola tá stratégia takto zvolená? Vieš čo, podľa mňa aj preto, lebo ani ja, ani komu nevieme predávať. Takže to je asi jeden z tých dôvodov. Dúfam, že sa na mňa nenahnevá, keď uvidí ten recording. Ale v podstate my sme, teda, že je to aj trochu vtip samozrejme, lebo komu proste tých $350,000 raisol. Hej, raisol ich na Slovensku, raisol ich od skvelých advisorov a skvelých ľudí, ktorí proste nám brutálne nám pomohli. No a my sme potom zrazu začali proste strašne rásť sami. Hej, ako proste Ivan hovoril, že tí zákazníci to sú investori, ktorí si nepýtajú equity, hej, že tie proste peniaze nám išli, proste celé to išlo, hej. To nie, že by sme sa akože nesnažili, ale proste išlo to. A nemali sme tu potrebu rejzovať tie peniaze. A ja som mal takú diskusiu, vlastne sme vtedy proste rástli 100% year over year, hej, usage bola ešte vyššia. A mal som vlastne diskusiu s Axelom, hej, že jeden proste z top fondov na svete, strašne super ľudia, proste taká pani, ktorá proste takto rozprávala na stage, tak som za ňou išiel, že teda Axel, že pecka, oni že jasné, že Slido, že to poznáme, lebo však tam na tej konferencii to používali, tak sme sa potom na druhý deň stretli, pýtali sa ma všetky proste veci a tak on povedal, že tak dojdete, keď budete akože vedieť, na čo tie peniaze použiť, lebo v podstate my sme to nejakým spôsobom nepotrebovali, hej. A ak by sme vtedy od Axelu raisli, alebo od nejakej inej firmy, určite asi by sme rástli rýchlejšie, asi by sme možno nejaké iné rozhodnutia urobili inak, lebo podobne ako Matúš hovorí, že proste tí investori ťa donútia myslieť trochu inak a to by nám, možno by nám to pomohlo, možno by nám to rozbilo tú kultúru, možno v podstate, akože také fondy v podstate idú na to, že zapália tie rakety a niektorá raketa proste vyletí až hore a je z toho nástroj, ale niektoré proste zhoria po ceste a o to ide, hej. Ide sa dostať proste čo najviac a najrychlejšie a jedno koľko tých raket proste treba zapaliť. Že je to riziko, ale tak je za tým potenciálne akože veľký, jak sa to povie, strašne po slovensky sa mi ťažko rozpráva niekedy. Upside? Upside, to som myslel upside. Díky. Je tam veľká návratnosť tej investície. Potenciálne, áno, ďakujem. Potenciál. A Ivan, čo si myslíš, aké možno séria mikrorozhodnutia, alebo možno aj nejaké také väčšie strategické, keď sa spätne pozrieš na cestu Superscaleu, vás dostala tam, kde ste teraz, že bolo niečo také, nejaký možno príbeh si spomína, že vtedy sme tam sedeli a že tak teraz toto alebo nie toto? Takých momentov bolo určite viac, ale tiež aj Superscale je takáto špecifický projekt, ak by sa tak nazval, lebo v princípe to nebola idea, ktorú som založil s tým, že toto bude miliardový startup a idem teraz rezovať peniaze a to bolo proste úplne naopak. To bolo, že mám nejakú ideu, že by som chcel robiť niečo s hrami, niečo z týka analytika, optimalizácie, neviem ešte presne čo, nemám s tým ešte skúsenosti, ale neviem čo, nejak si to chcem vyskúšať, hej. To bol literálny môj pitch, čiže ono to bolo fakt, že prvé vlastne 4 roky bolo vlastne, ja som sa učil o tom industrii, ako to funguje a čo bolo super, že popri tom mi za to vedeli platiť klienti a vlastne som super začal pochopiť tie problémy, čo tam vlastne riešia. No a potom ako keby organicky to sa dostalo do štádia, že to nejaké know-how, tie skúsenosti, čo sme nadobudol, nejaké tie úspechy, čo sme mali, zrazu z toho začalo nejakým spôsobom sa kryštalizovať ten ďalší step, alebo tá ďalšia fáza, hej, ktorá vyústila do momentu, že my sme boli taký mix služieb, technológií, robili sme rôzne veci, pozerali sme sa na hry, ako ich zoptimalizovať a nielen, že sme dávali insighty našim partnerom, ale snažili sme sa to za nich aj spraviť a namiesto pýtať si nejakého fixného fíčka, si brať percento z profitu.
Hej, čiže to bol možno taký moment, čo bol vyslovene na základe legendárnej interakcie s CEO našeho jedného z prvých klientov, ktorý je stále s nami, a z veľmi úspešného štúdia fínskeho Fingersoft. A keď som im spravil nejakú prvú analýzu, ešte čo to bolo viac ako 7 rokov dozadu, o tom, že keby zoptimalizovali jednu zo svojich hier, tak by mohli zarábať viac ako 3 milióny ročne už len v jednom segmente svojho biznisu, to je predávania in-app purchases. A feedback bol, že no to je super, Ivan, že nám hovoríš, o koľko miliónov viac by sme mohli zarábať, ale keď si taký chytrý, tak namiesto, aby si na to len hovoril, tak človek to keby si to spravil a podelili by sme to o ten upside, lebo asi je dôvod, prečo to nerobíme. Hej, nemáme fokus, nemáme resources etc. Čiže to bol taký moment, kde vlastne ten čo sa stal náš hlavný business model teraz, a to nejaké percento z profitu, čo prinesieme, bol vyslovene input od klienta, ktorý mi povedal, že hej, že však ak tomu fakt veríš a nie je to bullshit, tak to rovno za nás aj správ a vtedy je to hodnotné. Vtedy si nemusíš pýtať, neviem, vtedy sme mali možno max 5,000 mesačne, nejaké fíčko, ale sme mali, ten prvý náš deal bol nejaký 30% zo zisku. No a keď sme priniesli, cca 1,5 milióna, hneď prvý rok, tak fixný kontrakt, čo bol 60,000 každý rok, zrazu bol 600,000. Hej? A vtedy bolo, že aha, tak toto začína dávať väčší zmysel. A vlastne dobudovať zbytok tých našich capabilities, že nebudeme robiť len jednotlivé veci, ale vieme vlastne zobrať hru ako takú a vlastne si ju prenajať alebo manažovať dlhé roky dopredu a zobrať si percento z profitu celej hry, čo je vlastne teraz náš hlavný business model, management hier. Tak toto vďaka vlastne aj VC fundingu sa nám podarilo dobudovať tie časti, čo nám chýbali. A vlastne sa to stalo ako keby pilierom. Hej, čiže aj to nebol taký, že som mal ten prvý nápad, čo som mal, tak prvý nápad a prvý business model a prvé capabilities, čo som mal od začiatku, tak som to len vyškaloval, ale v skutočnosti fakt, že tie prvé 4 roky boli viac menej learning, nejaký upgrade business modelu, nejaká transformácia na VC funded startup a teraz je to o optimalizácii toho modelu a vlastne nájsť toho ako keby tú profitabilného unit economics, a aby sa to vlastne vyškalovalo zase o nejakú úroveň ďalej. Hej. Čiže tak je to taká oveľa klukatejšia storka, ako by, neviem čo, človek videl na prvý pohľad. Founder musí predávať. A ja v to verím, B2B, minimálne to je môj background, hej, že overiť, či robím na ne, lebo pre niektorých to funguje naopak, že hej, najprv mám nejaký insight, spravím nejaký product a potom ten sa sám predá, alebo niekto iný ho predá za mňa. U mňa to bolo skôr naopak, že skúsim zistiť, čo to má ten trh záujem a keď to kúpia aj bez toho, aby to vlastne, presne, že by to bolo na papieri, alebo to možno aj neexistovalo, ale tá vízia je dostatočne silná, že sú ti ochotní za to platiť alebo platiť dopredu, tak to je za mňa že veľmi signý signál, že aha, asi to, na čo sa chcem venovať, asi je o to záujem, lebo aj to je podľa mňa dôležité, ako vlastne nevyvíjať len niečo do šuflíka, ako veľa startupov robí. Matúš, ja by som premostil na teba, lebo Ivana som sa pýtal na strategické rozhodnutie možno, ktoré rozhodlo o lepšom revenue pre firmu, ale ty si tu aj za Head of People startupu. Čo bolo možno nejaké tvoje strategické rozhodovanie na to, alebo ako si vybral ty vlastne Powerful Medical, ako možno aj ľudia, študenti môžu rozhodovať oni nad svojou kariérou v takto mladom veku, že ako ty z tvojej pozície sa pozeráš na presne možno strategické rozhodnutia, kde idem ďalej robiť, čo je nejaký môj next step? Keď som išiel do Powerful Medical, to bolo 2 roky dozadu, tak som si urobil tabuľku, kde si akoby napísal kritéria, ktoré sú pre mňa dôležité. A prvá vec bol produkt. Že chcel som robiť na niečom, čo dáva zmysel, čo robí tento svet lepším a čo mi bude proste dávať zmysel, že preto sa oplatí bojovať. Druhá vec boli ľudia. Že chcel som aj naďalej pracovať zase s hýčkami, zo startupov, chcel som aj naďalej pracovať so smart a driven ľuďmi. A v Powerful Medical som bol blown away. Že tá talent density je tam fakt brutál. A
A tretia vec bola pre mňa taká špecifická, že chcel som mať akýby nejakú connection so Slovenskom. Že nemuselo to byť, že slovenská firma, Powerful Medical teda je, ale že nejakým spôsobom som chcel cez tú svoju prácu proste pomôcť akoby, že tejto krajine, tomuto štátu, lebo si myslím, že cez tú svoju prácu viete veľmi veľa robiť pre tento svet a možno ešte špecificky pre túto krajinu. Že tá situácia není lepšia a každý týždeň sa zhoršuje, dúfam, že o mesiac sa možno trochu zlepší, ale že cez tú našu prácu, ktorú robíme, či už je to v startupoch alebo povedzme aj vo väčších firmách, že možno si ani neuvedomuje, koľko dobra vieme urobiť pre tú komunitu alebo pre to Slovensko, ktoré tu je. Takže to boli pre mňa také 3 hlavné kritéria. A štvrté bolo ešte možno také pre mňa, také, že egoistické, že koľko sa viem pri tom naučiť. Že pre mňa Powerful Medical, to už koľko som si myslel, že toho viem o technologických firmách, no tak to bolo pre mňa také pekná škola zase pokory, že koľko toho veľa ešte neviem. A že zase, že pracovať s tými ľuďmi okolo a učiť sa o úplne novom segmente, že všetkým hovorím, že Powerful Medical je ťažšie, ako som si myslel, že bude. A je to výrazne lepšie, ako som si myslel, že to bude. A keď to teraz premostíme na firmu, robíte teda medzinárodný biznis a ty si zodpovedný za to, aby tí ľudia tam boli najlepšie na tej pozícii, na ktorej majú byť. Ale aké to robiť zo Slovenska, robiť medzinárodný hiring? Že jak zase toto prebieha? Nejaké skúsenosti alebo nejaké insidy, otvárať presne UK, US alebo možno teraz aj Saudi market? Je to zaujímavé v tom, že Peťo povedal takú zaujímavú vec, že my na Slovensku možno niekedy nevieme úplne predávať a predať sa, tak veľakrát tí ľudia v tom zahraničí, keď sa práve rozprávame o nejakom UK, US alebo aj teda Blízky východ, že tam sa tí ľudia vedia veľmi dobre predať. Čiže pre mňa je to challenge vedieť ako keby odhadnúť, že čo z toho ten človek iba sa pičol v tom danom momente a teda sa predal alebo predala a v čom je naozaj ten jeho alebo jej skill. Takže v tom je to výzva. Ale u nás je to akoby, že tým, že to je jedna z tých vecí, čo COVID priniesol, je, že čo sa týka pohovorov a podobne, to vieš remotne urobiť veľmi že jednoducho, že v tomto je to veľmi, veľmi, veľmi efektívne. Ale áno, máme veľa ľudí, ktorých sme zaherovali, aj onboardli remotne a až potom, ako podstate k nám nastúpili, že až potom sme sa s nimi prvýkrát stretli a videli. OK. Ivan, možno ty a tvoja skúsenosť s hiringom international people. Pán nás, že si mi hovoril, že nejaký veľmi high-level finance guys došli z Londýna dokonca sem aj na nejaké pohovory a možno aj chvíľu sedieť, že ako to napríklad zase u vás vyzerá. Tak určite, teda za mňa môžem povedať, že je to definitely trial and error. A špeciálne čo sa týka seniornejšieho zahraničného talentu. Keď robíte ako startup niečo inovatívne, tak nájsť akože iba na základe pohovoru vedieť zhodnotiť, či to bude dobrý fit, no je podľa mňa, že ťažké a samozrejme nejaké veci sa dajú odsledovať, ale veľakrát človek špeciálne keď očakáva nejaký onboarding period, tak musí aj do toho dobrého kandidáta investovať veľa času, aby mu vysvetlil alebo nejak preniesol nejaké know-how a potom až mesiace potom špeciálne v salese a v nejakých ďalších pozíciách musí ukázať, že či na to má. A tiež tam môže byť nejaký miráž, že možno chvíľku to bude fungovať, potom nebude fungovať. Hej. A je to určite ako dlhý proces, hej, že ja by som povedal, že teraz špeciálne so sales tímom sme vystriedali akože dvoch VP sales, asi 6 BDs a teraz vlastne ten tým, čo sme vlastne za tých neviem čo, za 3 roky, keď som začal nejakým spôsobom nebyť iba sám na tom salese, vybudovali,
tak teraz to začína fungovať akože veľmi dobre, hej, ale to bolo veľa learnings, veľa rôznych profilov, aj ľudia, čo chvíľku performovali, potom nemuseli performovať, market sa zmenil, čiže je tam strašne veľa variables a špeciálne ten zahraničný, na čo my sme sa zamerali, bol presne sales, customer success a finance. A tiež, keď my sme ako nejakým spôsobom pivotovali z toho nášho predchádzajúceho modelu na ten súčasný, tak tiež sa tam proste ukázali nejaké veci, že človeka, čo sme hajrovali, seniorného, s skúsenosťami v našom predchádzajúcom modelu, nebol možno dobrý fit na ten, čo sa ukázal náš nový model. Čiže tiež sme museli spraviť zmeny. Čiže je to podľa mňa, hajrovanie je najťažšia vec ever. Lebo hajrovanie to nie len hajrovanie, je to onboardovanie, je to udržanie tých ľudí, motivácia, kultúra, všetky tieto veci. Ja som povedal, že za nás, špeciálne ako sa firma vyvíjala a tiež firma rastie, čiže aj ľudia, čo boli super spokojní, keď firma mala 10 ľudí alebo 20 ľudí, nie sú úplne spokojní, keď má firma 50, 60, 70, lebo zrazu už nemôžeme mať stand-upy každý deň všetci, čiže je tam nejaký middle layer, ktorým ľuďom nemusí vyhovovať. A tiež keď je ten tým distribuovaný, je to ďalšia challenge. Čiže podľa mňa je to úplne, že možno až taký trošku podhodnotený skill, minimálne ja, keď som začínal, až tak som si neuvedomoval, ako veľa na tom záleží, ako veľa sa to môže tiež dynamicky meniť. Čiže hej, podľa mňa tam nefunguje žiaden simple trick. a určite je to, asi by som to dal do top challengeov škálovania celej firmy, ako to nielen nastaviť, ale ako to priebežne tunovať, že tí ľudí, čo príjmame, a špeciálne keď príjmaš ľudí, čo začnú príjmať ďalších ľudí pod seba, tak keď spravíš zlý hiring niekoho, čo si vie hajrovať ďalší, tak potom to musíš väčšinou začať zase od nuly a je to veľmi náročné, bolestivé, drahé. Čiže tu by som možno tiež si rád vypočul nejaké ďalšie skúsenosti, ale hej, pre nás to bol a stále to bude veľký challenge, ako to postaviť poriadne. Tak jak sa hovorí, že robiť s ľuďmi je jedno z najťažších vecí na svete a bola tu otázka, však je to hlavne pre ľudí, čo tu sú, že a tiež veľmi generálna, každý má inú skúsenosť, ale zaujímavý nejaký learning curve na začiatku kariéry. Peťo, ako si vybrať co-foundera? Alebo koho identifikovať? To som tú otázku čakal, konečne, kedy to príde. Super. Tak máme tu aj slajdov, teda sa pýtam, nie, že... Práve sme ho vypli, Chvíľku ale tam bolo. presne celý čas. Branding je, takže... Dobre. Tak, no, rozmýšľal som nad touto otázkou. A mne, čo sa teda overilo, a verím teda, že aj ostatným co-founderom v slajde, je pracovať spolu na nejakom projekte predtým. A tuto vidím ľudí z Nexterie, tak v podstate by som povedal, že ja neviem, 5, možno 6, možno 7 prví zamestnanci slajda boli všetko proste ľudia z Nexterie. Podľa to je akože parádna vec, že to vyskúšaš. Najväčšia pecka na tom je to, že tí ľudia to robia proste zadarmo. Takže vieš, že tí ľudia majú drive, není to proste, vieš, že nezaplatia mi, nerobím. Proste robia od rána do večera zadarmo na parádnych veciach. Vidíš, ako robia, že ich to teší. Hej, a je o mnoho jednoduchšie, že to je jednoduchšie, podľa mňa je to nemožné vlastne, namotivovať niekoho, kto nie je motivovaný. Hej. To môžeš sa rozkrajať, teda ja na to nemám trpezlivosť. A ako niekoho, kto je motivovaný na nejakú vec a proste povie, že paráda, že poďme robiť niečo super spolu a vieš, a idete nejakým iným smerom a to je podľa mňa akože, neviem, či je lepší spôsob. Druhý, čo si viem predstaviť, čo my sme teda neskúšali, ale teda strašne veľa ľudí to robí, je sa prihlásiť do nejakého akcelerátora. A znova je to viac menej, že skoro zadarmo, človek tam nedostáva plat, hej, zaplatí kvázi nejakú equity v tom akcelerátore a znova, hej, vyskúša si to tými s ľuďmi. Niektorí sú také, ktoré vyslovene akože rozbijajú tie týmy na schvál, keď vidia, že to akože nejak nesedia, už majú s tým skúsenosť, tak proste porozbijajú, ktorí si to lepšie sedia a tak ďalej. Že je viacero parádnych modelov a
Niektoré sa dajú, že sám, niektoré proste musí ísť ako tým. Takže to by som asi odporučil túto ľuďom v publiku. Matúš, ty z tvojej pozície, že videl si plno CVčok, rôznych pohovorov si absolvoval, ty k sebe akých ľudí chceš do týmu? Akože sa chápem, že je pozícia od pozície, ale že čo ty ako head of people sa snažíš identifikovať v tom človeku? Hlavne do startupu a do firmy, ktorá má expanzné plány. Za mňa by som to úplne zjednodušil na možno nejaké 2-3 veci. Tá prvá vec je drive. Nejaká tá vnútorná motivácia, už to tu bolo spomenuté. Že človek, ktorý nemá motiváciu sama, tak to nedokážeš zbudiť ty ako externý faktor. Čiže my hľadáme ľudí, ktorí chcú urobiť niečo výnimočné a majú ten drive a sú ochotní pre to obetovať. Lebo nič veľké sa nikdy nepodarilo urobiť bez aj tvrdej práce. Takže to je taká tá prvá vec, že nejaký ten drive, nejaká tá vnútorná motivácia. Cítiš z toho človeka ten oheň, že chce. Druhá vec je taká inteligencia, také, že aby ten človek bol smart, aby nejaký ten baseline mal. Nemusí byť, akože máme ľudí, ktorým už na Slovensku nevedia zmerať IQ, máme ľudí, ktorí vyštudovali takže Cambridge, Oxford a podobne, ale zároveň sú tam aj ľudí, ktorí majú taký ten street smart, hej, že proste, že vedia veci figure out, že viem, že keď tomu človeku dám nejaký problém, tak to nepustí bez toho, aby neurobil to najlepšie, čo v ňom a v nej je, aby to figure out. A tretia vec je, že chuť a schopnosť sa učiť. Lebo to je úplne jedno, že ja ťa zahajrujem na nejakú rolu dneska. Ja garantovane viem, že v tom startupe o pol roka budeš robiť možno nie úplne niečo iné, ale s veľkou pravdepodobnosťou sa ten tvoj job description z dosť veľkej miery zmení. Čiže ak ty nie si na to pripravená, že sa tvoj job bude meniť a budeš sa ty potrebovať adaptovať, tak jednoducho ťa prevalcuje umelá inteligencia a hoci kto iný. Čiže takéto 3 veci sú pre mňa kľúčové. To je za mňa taký ticket to entry. Že keď človek, akoby, že keď má tieto 3 veci, tak môžeme potom začať riešiť všetky ostatné. Keď nemá tieto 3 veci, tak ostatné v podstate nie sú až tak dôležité, alebo vôbec dôležité. A jak hovoril Ivan svoje skúsenosti a rôzny typ failov, tak jak sa, takže vieš to rýchlo identifikovať, že ten človek niečo z týchto 3 vecí hneď má v sebe? A že pustíš si ho vôbec ďalej, bližšie na pohovory, alebo dáš mu vôbec JDčko? Či robil Nextery predtým? To platí, no, pre túto bublinu tu, ale narazíš, ináč slajdo si pamätám, že sme boli v jeden moment, boli že najväčší zamestnávateľ Nextery alumníkov, že sme tromfli Accenture. Ale v určitý moment... sme neplatili. A v určitý moment ale narazíte, že to je to, čo hovorila Ivan a aj Peťo, že v určitý moment narazíte už na to, že už neviete úplne hajrovať iba ľudí zo svojej tej bubliny, zo svojho networku, že už budete potrebovať ako keby hajrovať aj ľudí, ktorých ste predtým nepoznali, ani ľudia vo vašom okolí ich nepoznali a vtedy naozaj si potrebujete vycibriť ten skill, že ako náhle ste ten alebo tá CEO, ten founder, tak naozaj, že ten hiring tých ľudí sa stane, a ja nemám rád takéto, že najdôležitejšou, ale určite, že kľúčovou činnosťou, ktorú budete vedieť robiť, pretože na tom buď to budete vedieť naškálovať a zväčšiť a reálne dosiahnuť tú nejakú misiu, ktorú máte, alebo vám to failne na tých ľuďoch. Čiže naozaj, že je to skill, a teda rozprávame sa na fakulte fejky, to znamená, že vy ste asi hlavne dobrí v tých technických veciach, tak o to viac vám odporúčam, že buď sa vy sami v tom zlepšíte, alebo si nájdete co-foundera alebo co-founderku, ktorá to bude vedieť robiť, aby ste sa vedeli potom vzájomne nejakým spôsobom doplniť. Dobre, super. A z hiringu premostíme trošku aj k otázkam publika, keďže sa blížime ku koncu, aby ste dostali tie rozumy tu z našich 3 hlav. A vrátime sa späť k biznisu. Vy ste už niečo naznačovali v úvode, hlavne za Ivana, Peťo, o tom, ako ste vyberali nové trhy. A keď sme robili Mentalitu Foundera s Jurom Hrbatým z Finaxu, tak on hovoril, že to bolo čisto gut feeling plus nejaký dobrý hiring potenciálneho country manažera. Zase Dalibor Cicman z Jimbimu hovorí, že to boli čisto tvrdé dáta a že má krásny playbook
podľa čoho otvára nové krajiny a že proste idú podľa checklistu. Tak ako aktuálne uvažujete vy? A môžete povedať všetci traja porade. Začneme s Ivanom, že dneska, keď sa otvára nová krajina Superscale, tak ako je ten thinking proces za tým? Tak možno by som povedal, že my sa na to úplne nepozeráme z pohľadu krajín. Hej? A tiež v tom našom industrii je to také trošku pomiešanejšie, ako by čakal, lebo tiež napríklad firmu sa zažil, keď som žil vo Švédsku, vo Fínsku a vlastne lokálne firmy boli našimi prvými zákazníkmi, lenže tak ako sa trh napríklad herný konsoliduje, tak vlastne z veľa našich zákazníkov, čo boli pôvodom fínske firmy, švédske firmy, sa stali v princípe pobočky napríklad amerických alebo izraelských firiem. A pretože keď dosiahli určitú veľkosť, tak zrazu dostali ponuku, čo sa neodmieta, či už od Zingy, od EA, od Take-Two a proste veľkých publisherov, špeciálne v US. A toto tiež úplne mení ten spôsob. A to je niečo, čo tiež má vlastne, takto sme sa ako keby dostali do US, že z našich fínskych klientov sa zrazu stali americké, lebo ako náhle samozrejme väčšia firma pohľadí menšiu do veľkej, závisí od situácie, ale väčšinou tie rozhodnutia špeciálne ohľadom nových kontraktov a tak ďalej sa musia byť posvetené z HQ. Hej, čiže či už sme chceli obnoviť kontrakt alebo dokončiť negociáciu, tak zrazu sme sa museli baviť z centrálou v US. Čiže to samozrejme bol úplne iný challenge. Čiže aj pre nás je to nejakým spôsobom dynamická situácia. Ty sa môžeš baviť so štúdiom, ktoré na papieri sídli v krajine A, ale v skutočnosti musíš nielen presvedčiť to štúdio, že si pre nich dobrý partner, ale musíš presvedčiť aj ich majiteľov na corporate úrovni, keď to patrí pod nejakú väčšiu grupu. Hej. Čiže za mňa je to tá geografia, akože samozrejme sú nejaké klastery, akože firmy, ktoré sú silné, ale ako hovoríme teraz, keď chceš robiť biznis Nordics, tak je to kombinácia Nordics US alebo Nordics Izrael, lebo tiež veľké izraelské firmy v skutočnosti skúpili veľa herných firiem v tom regióne. Čiže viac ako nejaký akože country management u nás sa osvedčil ľudia, čo už mali predtým skúsenosti z industry a v princípe v prvom rade mali nejaký svoj network alebo nejaký relationship s tými stakeholdermi, ktorých potrebuješ, aby ti v princípe podpísali ten kontrakt v konečnom dôsledku. Čiže tak môžeš skipnúť zo pár stepov, aby si ich vedel. A takto vieš ako keby nabrať alebo penetrovať nejaký trh, keď sa tak nazval. A potom v druhom rade je to čiste o presne dátach. My sa pozeráme na hry, ktoré si myslíme, že by sme vedeli, máme taký analytický nástroj, kde vieme si pozrieť vlastne akákoľvek hráč je teraz na trhu, koľko zarába, koľko má hráčov, v ktorej krajine, vieme si ju zahrať, vieme si ju zhodnotiť, že či je to dobrý fit pre nás a potom, a keď je to dobrý fit, tak potom zisťujeme, že kto je majiteľ tej hry, kde je to štúdio sídli, kde sú tí ľudia, pozeráme na LinkedIne a potom, ako sa k nemu dostať, máme nejaké my s nimi vzťahy, alebo naši partneri vzťahy, alebo naopak treba niekoho do toho regiónu hárnuť, ktorý má vzťahy. Čiže je to viac orientované na samotného zákazníka. U nás v tom biznise je veľkosť jedného klienta je ideálne 7 figures, hej, čiže tie kontrakty sú 1 000 000 plus ročne, čiže my nemusíme mať 10 000 alebo 10 000 zákazníkov, nám stačí pár desiatok na to, aby sme boli že veľmi hodnotná firma. Čiže je to fakt veľmi cielené na zopár jednotlivých firiem alebo hier alebo segmentov, z ktorých vieme pridať tú najväčšiu hodnotu. Čiže aj to diktuje vlastne tú stratégiu trošku inak ako pri nejakých iných biznisoch. Jasné. Peťo, ty si spomínal anglicky hovoriace v úvode a aktuálne dneska ako šéf produktu, ako riešite stratégiu, podľa čoho si vyberáte, kam ďalej? Nevyberáme si úplne,
lebo Slido je vlastne strašne taký virálny produkt. Vieš, preto som tak strašne chcel, aby to tu bolo hore, aby to všetci vedeli, že jak to funguje. A teraz všetci to budú doma používať a každý si to kúpi. A to bol teda vtip, ale nikto sa nesmeje. Ale my to vlastne, funguje to, že teraz to v podstate funguje viac menej už, že máme tých nejaké veľké proste trhy, väčšinou máme nejaký, že momentálne, kde máme hlavný sales, je to, že už máme XY proste userov v nejakej veľkej firme, snažíme sa to čo najviac rozširovať a potom sa proste uzatvorí nejaký, že flat fee model, hej, je to proste x peňazí a to nám proste ten klient platí, hej. A to tam sa snažíme dostať ďalšie firmy. Keď si predstavíte, hej, že sú to veľké proste inštitúcie a tak ďalej. Ale na začiatku, ako sme na to pozerali, keď sme riešili ten konferenčný trh, a keď je strašne, aj keby ste marketing proste nejaké peniaze mali a tak ďalej, je strašne ľahké proste úplne rozbiť všetky peniaze, keďže idem sa zamerať na Ameriku. Hej. To je proste najväčšia hlúposť, čo kedy môže niekto spraviť a my sme ju samozrejme spravili. Ale čo je omnoho lepšia stratégia, existuje taký podcast Acquired a tam hovorí CEO Spotify a oni ako penetrovali Ameriku je to, že si povedali, že ktoré mesto, proste musím dobiť to mesto a zamerali sa proste čisto na New York, že kašľa na San Francisco, na všetko ostatné, že proste New York. A my sme išli vlastne rovnako, sme išli, že San Francisco, Londýn a potom neskôr sme mali New York a mali sme Singapur. To sme povedali, že to sú najväčšie konferenčné mestá, ktoré proste sú a že tu, keď budeme číslo 1, tak to sa proste do toho sveta už rozlaze. A to si myslím, že to bola jedna z malých vecí, čo sme teda urobili dobre a tak si myslím, že by som to urobil znova. Super, a Matúš, možno trošku parafrázujem otázku, ale veľmi obľúbené sú aj nejaké neúspechy, zlyhania alebo niečo, čo ťa naučilo, tak možno tvoja skúsenosť a tvoja kariéra, čo bol taký, možno ostaňme pri tej medzinárodnej expanzii, ale čo vám nevyšlo a čo ťa naučilo veľmi dobre to už neurobiť znova, nejaký možno tiež mini príbeh alebo insight, čo máš ty konkrétne, a či už Powerful, alebo možno ešte predtým aj práve Slido. Je tam než veľmi veľa tých otázok, takže ak by sme aj nestihli všetky, čo si nestihneme, tak kľudne si nás odchyťte potom. Že naozaj nenechajte nás odísť bez toho, aby sme, tak Peťo už pôjde domov, ale ja som si povedal, že ja sa dneska nevyspím dobre, takže že nenechajte nás uísť bez toho, aby ste dostali zodpovedanú tú vašu otázku. A k tvojej teda, Viktor, otázke, tak ako strašne tých failov. Jeden taký základný pri tej expanzii, čo sme urobili Powerful Medical dokonca už viackrát, je, že nevedeli sme ako keby closenúť nejaké tie prvé deals v nejakej krajine, tak sme hireli nejakého seniorného človeka z tej krajiny, aby to urobil. A ten failol ešte horšie ako my, ten človek. A tu sme si uvedomili, že ak to nedokážeme closenúť my ako foundry alebo ten early team, tak určite to nebude vedieť closenúť niekto, kto do tej firmy príde ako nový človek, kto tomu teda nerozmýšľa nad tým deň a noc a není v tom už niekoľko rokov, že to sme sa naučili, že jednoducho tie prvé, a teraz v Amerike už to teda verím, že robíme správne, aj Robert, tam už vlastne teraz ako práve ten medic, náš chief medical človek, tak sa tam už presťahoval do Chicaga, lebo tie prvé sajty, ktoré nám to pilotujú, tak prvé 3 sú walking distance toho miesta, kde si teda prvé Airbnb teda bookol. A akoby, že tie prvé díly, prvých zákazníkov potrebuje ten founder, ten early team closenúť, až potom vie do tej firmy priniesť nejakú tú väčšiu rýbku, ktorá už potom ako keby bude vedieť na tom vedieť stavať. Ale že ten prvý sale, ten prvý klient akoby asi potrebuje prísť z toho founding teamu. Tak sa Peťo, vidím, že kýveš hlavou, tak chceš niečo dodať k tomu? Poďme, tak to má byť. A my sme robili tú istú chybu a sa tak teším, že si urobil tak, že si bol pri tom, ako sme tú chybu spravili. A urobil si znova tam. Pecka. Je to strašne ľahké, lebo si myslíš, že ježišak to už sa predáva, hej, že to paráda. Jasné, tak to má byť.
Ivan, ty, tvoj nejaký, nechcem povedať, že obľúbený fuck up, ale silná skúsenosť, ktorú máš. A daj takú, že z posledných rokov. Akože, no stále asi na prvej je, akože trošku to spadá do toho akože failu pri hajrovaní. Podľa mňa aj táto nejaká forma expanzie, že harneš špeciálne niekoho drahého seniorného a ešte to nevystojíš veľa peniazí a potom ešte vyfailuje, alebo horšie, ešte si harne ďalších drahých ľudí a to ešte viac vyfailuje. Takže to je asi taká klasika, čomu sa ťažko vyhnúť. A ja by som povedal, že presne akože pre B2B startupy je ten prenos, a to je presne aj ten ako keby rozdiel, keď sme boli bootstrapped versus VC funded. A pre ňa bolo pomerne prirodzené proste mať na starosti, keď si bootstrap, tak nemôžeš si úplne vyberať. To je také ten problém toho, že si VC funded. Keď si bootstrap, tak ťa to ani moc nenapadne hajrnúť niekoho veľmi drahého, keď si nie istý, že či to vyjde, lebo proste na to nemáš prachy, hej, a nemôžeš si to dovoliť. A keď dostaneš tie VC a špeciálne s nejakým pitchom, že pozrite, však ja tu sám predávam a pozrite, aké mám revenue, keby začali predávať 2 alebo 3, tak to bude 2 alebo 3 krát väčšie. No jasné, tu máš peniaze a hneď hádni si VP sales a tak ďalej. Čiže aj ten push, vlastne aj ten promise, /push, /availability nejakých peňazí, to je presne ten super mix na to, ako presne zopakovať nejaký obľúbený fail expanzný. Ale všeobecne podľa mňa so všetkým B2B startupmi ten presun od founder-led sales do professional sales, a to je proste podľa mňa, že ultra challenge, nie len, že tam musí byť nejaký, a tiež zase u mňa nejaký dôkaz, že to vieš predať ako founder, ale to, že to vieš to spraviť proces a vieš to vysvetliť a vieš to odovzdať niekomu zo salesu, ktorý to vie zreplikovať, tak to je ešte úplne iná challenge. Hej? Čiže tam akože ešte niekoľko stepov, čo treba spraviť, aj ten produkt sa musíš dostať do štádiu, lebo ty vieš všetko, čo to má, čo to nemá, čo to môže mať. Samozrejme, niekto čo nemá to ani pochyby. Čiže ten štádium, že začneš budovať ten profesionálny sales team a samozrejme prídu salesáci, kde sú lídy, aha, tak musím mať aj marketing, musím mať biz, musím mať celý ten mix do toho. A akože to je podľa mňa to, čo delí startupy od nejakých Series A do Series B. A to je tiež pre nás ako keby nejaký ten challenge way forward, a to je taký obľúbený fail v zmysle, že ako to namixovať, ako spraviť ten dostatočne efektívny tím, ktorý spolu funguje bez toho, aby founder a špeciálne v mojom prípade ako single founder to nejakým spôsobom babysitoval dennodenne. Tak to je za mňa ten taký, že top challenge. A určite by som bol rád, keby bola nejaká dobrá príručka, ktorá by just step by step by to človek si prečítal a vyriešil. Oni tie príručky sú, jasné. Áno, sú. Hej. Tiež som ich zopár prečítal. Ale ako mať príručku, že ako použiť tú príručku, aby to človek aplikoval bez nejakých failov. Tak ja o čo je to lepšie to urobiť sám tú chybu, nie? No však to občas, asi je to často. Podľa harmonogramu máme byť do 11:00, tak sme to jemne preťahli, ale predsa len jedna otázka, už sme nejaké vymieňali, takže väčšina bola odpovedaná, ale táto má 10 hlasov. Ja ju trošku ale parafrázujem, takže keby dneska prestanete robiť, tak či vyžijete do konca života, ale aby som to možno otočil, že čo pre vás znamenajú peniaze. Lebo peniaze sú citlivá téma, ale že čo to je pre vás. Možno aj odovzdať mladým ľuďom nejaký prístup a pohľad na túto veličinu. Matúš, skús ty, že čo pre teba sú peniaze? Ideme na takéto deep témy na záver. Asi podobná odpoveď ako pri tom fundraisingu, že ak sú peniaze pre vás ten hlavný motivátor, tak asi nechoďte do startupu, ani ho nefoundujte, lebo sme sa o tom rozprávali s Peťom a s Ivanom pred začiatkom tejto panelovky, že podľa mňa je oveľa istejšia cesta k peniazom ako startup. A to? Si nás potom odchytte po skončení.
Zaplatíme si kurz, na to prezradíš. ale akoby, že peniaze sú, že to není ten cieľ, aspoň teda pre mňa, ale je to ten fuel, že je to ten prostriedok na naplnenie nejakého cieľu. Hej. A veľa tých cieľov neviete naplniť bez tých peňazí. Ale pýtam sa to všetkých ľudí, ktorí teda exitli s veľa peňazmi, aj tak, že by teoreticky už nemuseli robiť, aj teda zo slajdu som sa to už pár ľudí spýtal, že či ako ovplyvnilo ich nejaký level šťastia, to, že teraz už možno nemusia pracovať, a tiež to zaujímavé odpovede. Tak opýtajme sa tu do slajda. Peťo, čo sú pre teba peniažky? Fúha. Neviem. Asi ako Matúš hovorí, že asi. No nikdy sme to nerobili pre peniaze a Matúš teda bol pri tom a vie to. V podstate sme to nikdy nerobili ani pre nejaký exit. Ako sa hovorí, firmy sa nepredávajú, firmy sa iba kupujú. A tak to aj bolo. V podstate sme boli oslovení tým Siskom a najprv sme povedali nie. A potom dokonca aj dvakrát asi. Takže určite to nebola tá hlavná motivácia. Čo som bol dosť prekvapený, a to som teda fakt nečakal, je, že ako veľmi súčasťou identity niekoho, kto proste sa stará o tú firmu, je to, že ide o prežitie. A že proste je to, že každodenne proste, že keď ja nevstanem, proste nebudem to robiť, tak tá firma zomrie. A s tou firmou zomrú proste aj kvázi tie vzťahy, tie priateľstvá a tak ďalej, že nie je to úplne tak, ale proste človek to tak úplne tak cíti a zrazu proste tým predajom sa to stratí. Hej, a proste normálne, že obrovský kus identity sa stratil. Úplne fascinujúce a trvalo mi to podľa mňa aspoň 2 roky, kým som akože si našiel takého nejakého samého seba. A viem, že aj iní ľudia, teda nie iba zo slajda, ale aj iní ľudia, ktorí predali firmy, proste si takýmto niečím prechádzajú a je to proste úplná halus. Že v podstate to má byť nejaký taký obrovský, že úspech a všetko a konfety a zrazu proste úplne prázdno, hej, že úplná halus. Takže určite peniaze nebola tá hlavná motivácia. A čo som to chcel povedať, ale určite akože je to nejaká súčasť tej motivácie, hej, že proste, čo ja viem, že si odriekaš si proste nejaké dlhé roky, hej, aby, dajme tomu proste z toho niekedy niečo bolo, aby proste si zabezpečil deti alebo čo, hej, že má to určite ako nejaký význam. A prepáč ešte, určite je obrovská motivácia toho, že v podstate vieme teraz nejakým spôsobom dávať späť, hej, že vieme možno keď zafandovať proste nejaký zaujímavý projekt, či už ziskový alebo neziskový a tak ďalej, že to je proste niečo, čo by sme nemali ako spraviť a teraz máme tie možnosti, takže v tomto je to paráda. Pekný insight, pekná story a tak dám ešte aj Ivanovi šancu dať nejaký jeho pohľad. Spomínal si, že klienti 7 figures, 7-miestne čísla, že čo veľa ľuďom sa aj nesníva, že ako ty sa pozeráš na tie nuly a čísla? Tak za mňa, že peniaze alebo to je možno tak príliš abstraktné, alebo ja neviem, pocit bohatstva, možno to je taká, možno to je bližšie k tej otázke, čo je. To je tak relatívna vec, akože ja osobne som si uvedomil, že som bol najbohatší asi človek na svete do mojich cca 12 rokov, lebo neviem, som mal niečo ako vreckové, si teraz pamätám, že takých 10 korún krát počet rokov, čiže 12 rokov 120 korún mesačne, čiže asi nejaké 4 eurá. Ale vlastne nebolo nič, čo by som si za to vlastne chcel kúpiť. V konečnom dôsledku som proste všetko mal a neviem, občas tú fiderku, tak OK, a som šetril. Ale ako náhle otvorili prvé internet kafe vedľa školy a dali tam Warcraft, Counter-Strike a vlastne hodina stála 30 korún, či ako eurá, som zrazu zistil, že som extrémne chudobný, lebo sa môžem tak s kamarátmi sa zahrať 1 hodinu týždenne, čo nebolo úplne veľa. Ale to ma trošku tiež motivovalo, že hej, ako nejak zarobiť tie peniaze, aby som mohol sa viac hrať s kamarátmi, neviem čo, Warcraft alebo Counter-Strike. A
A to bol vlastne nejaký taký podľa mňa balans toho pocitu bohatstva, že čo sú vlastne tie výdavky, ktoré chceš alebo potrebuješ mať na svoj život, na svoju rodinu a či si schopný zarobiť viac, ako potrebuješ. A to bolo aj nejaká taká moje uvedomenie si, že okrem tohto krátkeho obdobia, 20 rokov, kde vlastne pomerne rýchlo som zistil, že potrebujem nejak viac peňazí a tiež mal som nejakú šancu, som sa vtedy naučil skladať počítače, tak som cez výkony skladal počítače alebo inštaloval Windowsy z 50 diskiet a som si za to vedel vypýtať 60 korún za každé nainštalovanie, čiže po víkende som mal vlastne zase viac peňazí, ako som mohol stráviť po škole v herni, takže zase som bol ultra bohatý, hej, v odzvukách. Tak to je asi to. Ja som videl aj strašne veľa ľudí, čo zarobili že neskutočné peniaze a rozbili ich akože bez problémov. Normálne, že to je jedno, že koľko nul máš, je veľmi jednoduché to minúť. Akokoľvek, hej. Som videl ľudí, ktorí na papieri by mali byť oveľa chudobnejší ako iní, ale v skutočnosti akože majú oveľa lepšie životy, oveľa lepšie financie, už len tým, že si manažuje svoje expenses. Čiže je to presne ako, je to zase veľa paradoxov v tom, že čo sú to peniaze a keď zarobíš, neviem, 10 000 eur, 100 000 eur, milión eur, 10 miliónov eur, čo to vlastne znamená a veľa je to o tých návykoch, o tej osobnosti a ako veľmi tú identitu si spájaš s tým peniazmi a či, neviem, náš tiež môj veľmi dobrý známy, ktorý tiež založil extrémny úspech, bol chudobný celý život, ako nikdy, almost nemal na jedlo, ale spravil hru, ktorú si stiahlo miliardu ľudí za prvý rok a začal len tak zarábať milióny mesačne a upadol do extrémnych depresí. A potom vlastne, čo začal vlastne míňať tie peniaze, akože absurdným spôsobom, tak získal, keď sa šťastie, on mi to vysvetlil, že no problém je, tak ako keď je dobrá hra, tá zábava je založená v tom, že si v niečom obmedzený. Že ty musíš spraviť nejakú činnosť v tej hre, aby si získal nejaký reward a vlastne ten struggle, že musíš byť niečo dobrý, aby si získal level, aby si postúpil. A tak podobne, že on to mal v živote, že sa musel prebíjať tým životom a skúšať a failovať a každý deň mať nejakú motiváciu. A zrazu z ničoho nič zarobil obrovské peniaze a presne zrazu ako keby sa cítil v takej zlej, vybalansovanej hre, že sa logol, donútra mal tam nekonečno akože peňazí na severe Fínska, nemal to na čo minúť, tak ho to normálne sundalo. A potom akože jeho liek v skutočnosti bolo, začal tým, že všetky peniaze, čo mal, si za to kúpil najväčšiu možnú loď, ktorú našiel, teda jachtu. A normálne sa stalo, že aha, tak teraz zrazu sa musím snažiť, lebo nemám akože nekonečno peňazí, akože crazy príbeh, ale neviem, áno, väčšina tých storiek ľudí, čo zarobili extrémne peniaze a nemali ich predtým, sú viac také, neviem, možno bittersweet až a bolo tam nejaké ťažké obdobie, ako sa s tým robí, čiže neviem, podľa mňa na to není nejaká odpoveď a tiež veľmi málo som videl človek, čo robí niečo, aby zarobil peniaze, že podľa mňa ľudia, ktorým primárne motiváciou zarobiť peniaze, v skutočnosti sa im to nepodarí, alebo nie je tak, ako by si želali a naopak ľudia, čo sa snaží vytvoriť niečo super alebo spraviť nejakú vyššiu vec a byproduct sú peniaze, tak to sú väčšinou paradoxne tí, čo sa stane. Čiže hej, je to tiež také možno zaujímavejšie, ako by si človek predstavoval. Chápem, že poučenie do života je nezakladajte firmy, lebo budete v depresiách. Alebo ich nepredávajte za príliš veľa peňazí, aby nás to nedemotivovalo. Troška filozofie na záver, ale ja som rád, že títo páni pracujú na firmách slovenských, ktoré dávajú zmysel, pridanú hodnotu a určite odporúčam všetkým z vás sledovať, minimálne pozrieť nejaké LinkedIny, možno aj nejaké job offeringy. A som veľmi rád, Ivan, Peťo a Matúš, že ste si našli čas a prišli zazdieľať vaše skúsenosti. A krásny večer, peknú afterku a díky moc, že ste vydržali až doteraz. Aj keď pre vás je to možno taký bežný čas, tu pre otcov rodín,
trošku ináč, ale díky moc všetkým. Ďakujem.